Hráči Bánoviec nad Bebravou ešte v tomto ročníku nevyhrali a platí to aj po šiestom kole, kedy sa pokúsili o prvé body na pôde Baníka Horná Nitra. Bánovce podľa predvedenej hry nepotvrdili posledné miesto v tabulke. V prvom polčase boli domácim vyrovnaným súperom. Bánovce nie sú tak slabé mužstvo, jak stoja tabulke. Majú tam veľmi veľa skvelých futbalistov, tak skvelých, dobrých futbalistov, hlavne zo zahraničia, a tí futbal vedia hrať. A myslím, že to aj ukázali dneska, že sme museli tvrdo pracovať na tom, aby sme dnešné víťazstvo dosiahli. Už po 5 minútach domáci centrovanými loptami zamestnali obranu hostí a o pár minút upozornil na seba Ferenc Bánoviec. Tento hráč bol počas celého zápasu najnebezpečnejší útočník hostí, ale nedôraz, nepresná muška či brankár Baníka Lacko mu zabránili tešiť sa z gólu. Šanci mali Hornonitrania viac, ale postupne Zaďko, Kamden, Oravec a aj Viktori nemali presnú mušku. V závere prvého polčasu sa potvrdilo, nedáš, dostaneš. Nedôrazný Kamden pomohol Ferencovi k lopte, ale ten prestrelil bránu domácich. V zápätí akcia Oravca cez Viktoriho skončila v sieti hostí. Strelcom bol Turančík. V druhom polčase sa čakalo 10 minút na gólovú šancu. Hneď prvú využil domáci Zaďko, keď hlavou zúročil center Kamdena. Od 58. minúty mali hráči FC Baník prevahu v poli. Červenú kartu videl hráč Bánoviec Popovič. Obraz hry sa výrazne nezmenil. Baníci sa častejšie dostávali pred krymžu. Pekárová hlavička skončila ešte v jeho náručí. V 69. minúte po akcii Kaman Brestovanský Viktori brankár hostí Krížma loptu vyrazil pre Turančíka. Ten nezaváhal a pridal tretí gól Hornej Nitry. Vo zvyšnom čase ešte Černák mohol zmeniť stav, ale aj hostujúci Dimitrijevič a hlavne Ferencovo Brvno vystrašilo viac než 600 domácich divákov. Brankár hostí Krížma sa ešte pred koncom stretnutia vyznamenal, keď kryl strely Turančíka, Oraveca a Kamdema. Skóre sa nemenilo, FC Baník porazil Bánovce nad Bebravou jasne 3-0. Aj keď súťaž ešte len začala, tréner Ilko môže už z odohratých zápasov hodnotiť úroveň, ale aj možnosti svojich zverencov. Toto je ďaleko náročnejšia súťaž, ak boli tieto dve pred minulé roky. Ale my asi ťažko budeme posilovať, budeme robiť s tými hráčmi, ktorých máme. A už aj dnešný zápas vám ukázal, že sme dali tam ďalších mladých hráčov, či Sviteka, Čaladika. Takto chlapci budú postupne dostávať šancu, aby sa oťukali tej súťaže. Lebo oni sú futbalisti dobre, len si musia zvyknúť na mužský futbal.